Keby ten hrudník bol prevažne zhrbený, to znamená z psychosomatického hľadiska, že sa stále poddávam tomu neúspechu a stále ako keby čelím kritike a priznávam si svoju chybu, hoci možno, že aj nie adekvátne a môže prežívať potom naozaj rôzne stavy úzkosti a depresie a zároveň bolesti chrbtice v oblasti ramien, hrudnej chrbtice, krčnej chrbtice, čiže všetky tie segmenty tela a pohybový aparát ako taký má aj psychosomatický význam podľa na telo zameranej terapie. Dýchanie patrí medzi základné fyziologické potreby ľudského tela. Bez dýchu nie je život. Mnohé odborné smery dokonca pracujú s dýchom ako s liekom. A práve o tom sa budeme rozprávať v tejto epizóde podcastu Zdravisimo. Pozvanie na rozhovor prijala pani doktorka Denisa Maderová, klinická a poradenská psychologička a psychoterapeutka, ktorá sa venuje hlbinnej psychoterapii zameranej na telo a tiež psychosomatike. Moje meno je Tatiana Poliaková a prajem vám príjemné počúvanie. Vysielanie podcastu podporila spoločnosť Vorvak Pharma Slovensko a stránka bezbolestichrbta.sk. Mediálnym partnerom podcastu je online magazín plný elánu, kde sa dočítate o zdraví a o mnoho viac. Dobrý deň, pani doktorka, vitajte v štúdiu. Dobrý deň, ďakujem pekne za pozvanie. Uviedla som vás správne. Áno, všetko je správne. Ďakujem. Znie to tak zložito, ale predpokladám, že nám to v priebehu rozhovoru vlastne aj vysvetlíte, že čo vlastne je vaša oblasť pôsobenia. Tak poďme hneď do tej témy, aký význam má dýchanie pre naše zdravie a ako pôsobí na organizmus. Dýchanie je v podstate ako keby fyziologický a prirodzený stav tela. Je autonómne, to znamená, že dýchať nevieme prestať ani zabudnúť a keby sme už išli z pohľadu anatómie alebo z takého medicínskeho pohľadu, tak to dýchanie viac menej podporuje okysličenie všetkých buniek, všetkých tkaní tela. Dýchanie je viazané na kyslík, kyslík je viazaný na krv a vlastne na krv, ktorá prúdi v celom obehovom systéme a zároveň ako keby podporuje okysličovať všetky bunky tela. Čiže nie je to z pohľadu psychoterapie zamerané na telo, že dýchanie súvisí len nejakými plúcami, ale zároveň s okysličením jednotlivých tkaní tela a zároveň pokiaľ to dýchanie nemáme pravidelné, ktoré máme v detskom veku prirodzené a pravidelné, tak z toho emocionálneho hľadiska to vnímame tak, že vzniká ako keby taký blok v tom dýchaní alebo v nádychu, prípadne vo výdychu a ten môže potom ovplyvňovať aj to okysličenie tela a jednotlivých orgánov a môže spôsobiť nejaké psychosomatické ochorenie alebo môže byť možno za prejavmi a príčinou bolesti. Takže z toho vlastne vyplýva, že to dýchanie môže ovplyvniť tú našu psychickú pohodu aj tú emocionálnu stabilitu. Ono je to práve tak, že naše emócie, myšlienky ovplyvňujú naše dýchanie. Čiže tak, ako som v úvode povedala, že to dýchanie je prirodzené, je pravidelné, u detí je spontánne, nie je blokované. A vlastne dieťa je už od malinka, ako sa narodí, závislé od nejakého kontaktu s tou blízkou osobou. Väčšinou je to teda mama, ako prvá osoba, ktorý s ním má kontakt a s ktorou je prepojené aj v maternici v rámci vnútromaternicového vývinu. A zhruba do takého 7. 8. mesiaca po narodení má dieťatko stále pocit symbiózy psychologickej s mamou. Čiže má pocit, že je s ňou spojené ako keby jedno telo a oddelenie včasné od mamy vedie k separačnej úzkosti a k prežívaniu pocitov úzkosti, frustrácie a ohrozenia bezpečia ako takého, kedy vlastne to dieťa sa dostáva potom následne na to oddelenie od tej mamy do tých úzkostných stavov a tie, pokiaľ sa opakujú, tak dochádza k neurotizácii a neskôr k psychickej traumatizácii, na čo sa my ako terapeuti už potom pozeráme. A keďže vlastne všetci prechádzame vývojom, ktorý nie je vždy ideálny a všetci prechádzame výchovou, ktorá nemusí byť vždy správna. Nikto rodičom nás neučil. To znamená, že všetci rodičia robíme nejaké chyby a všetci ľudia na svete máme nejaké psychické traumy a každý ich máme možno, že v inom vývinovom štádiu a období. Ale psychoanalýza už ako taká sa už pozerá na vývin dieťaťa zhruba do toho 6. roka života, že je najdôležitejší pre to duševné zdravie a že súvisí s naplňaním fyziologických potrieb. A to je teda to dýchanie, je jedna zo samozrejmých potrieb fyziologických, ale sú to aj iné potreby kontaktu, dotyku, ktorý súvisí zase s potrebou bezpečia. Potom tam je potreba autonómie, prejavu toho dieťatka ako takého, potreba sebahodnoty, potreba slobody. Čiže vlastne sú to také ako základné psychické potreby do tých 6 rokov, ktoré potom môžu ako keby formovať aj náš duševný stav.
a môžu mať vplyv na nás v dospelosti, pokiaľ sme traumatizovaní už v tomto období boli. To znamená, že my vychádzame z toho ako psychoterapeuti, že vlastne všetko, čo sa nám deje v súčasnom živote a spúšťa v nás úzkostné stavy, konflikty, frustrácie, negatívne emócie, nevieme sa s tým nejako popasovať v živote, tak vlastne sa len opakuje to, čo sme zažili ako malí, čo sme si vlastne neuvedomovali, nemohli sme to ovplyvniť a bolo to závislé od tých našich rodičov a vychovávateľov. V podstate tí nejako nechtiac, nevhodným spôsobom nás vychovávali alebo tie potreby možno, že nenaplňali, tak ako to dieťa to potrebuje, že nedochádzalo k tomu bezpodmienečnému prijatiu, bezpodmienečnej akceptácii a došlo u dieťaťa k frustrácii, k nepravidelnému dýchaniu, ktoré sa formuje a z pohľadu na telo zameranej terapie je možné to nepravidelné dýchanie vo vývinovom období, kde tie psychické potreby naplňané nie sú, formovať aj konštitúciu tela. Je možné. To som sa chcela opýtať, lebo hovoríte o priamom vplyve na tú emocionálnu stránku, ale ako to je s tým fyzickým telom, s tou stavbou tela, prípadne u detí, tie deti sa vyvíjajú, je možné, že to dýchanie ovplyvňuje aj tento vývin priamo? Z medicínskeho pohľadu a z pohľadu genetiky asi zrejme, keď budú počúvať túto prednášku lekári alebo odborníci, tak možno, že povedia, že to úplne nie je možné. Hej, že v podstate, že nejaká genetika určite je za tým aj našim konštitúciou tela, za nejakými povahovými vlastnosťami. To, čo sa psychologicky dedí, je temperament z hľadiska emócií, čiže určitý temperament, možno, že stavu toho nervového systému môžeme podediť po našich rodičov. Takisto aj ako keby konštitúciu, istú stavbu tela, neznamená to, že sa to dá ovplyvniť úplne nejakou výchovou, ale tým, že vlastne v výchove dochádza k nejakým stereotypom a že sa opakujú kultúrne výchovné vzorce z generácie na generácie sa prenášajú. To znamená, že rodičia, ktorí nemajú ako keby vhľad na svoju traumu a traumatizáciu a spôsob, akým boli ovplyvňovaní rodičmi, tak môžu prenášať ten výchovný spôsob ďalej na svoje deti, ktorým to tiež nemusí byť pre nich vhodné. A môžem to povedať napríklad, že deti v rodine sa nechvália. Automatické je, že keď majú dobré výsledky, tak je to proste prirodzené. A dieťa prirodzene, keď vychádzame z tých psychických potrieb, potrebuje pochvalu, potrebuje byť ocenené. Je to základná potreba psychická, ktorá sa týka vývoja nášho sebavedomia, nášho ega a siaha do obdobia 1,5 roka až zhruba 3 rokov života. Čiže to je prvé obdobie vzdoru, ktoré sa vlastne spája s vývinom nášho sebavedomia, nášho ja. A v tomto období každé jedno dieťa, každý z nás potrebuje pochvalu, ocenenie a každé dieťa chce byť dobré. Každé dieťa chce byť chválené svojim rodičom a na základe tej pochvaly vlastne si vytvára o sebe pocit, že som dobrý a zároveň to má dieťa spojené aj s rodičom, že ma má rád takého, aký som. Ako náhle to dieťa chválené nie je, alebo sú tam nejaké výhrady, alebo stále je nejakým spôsobom negované to, čo robí, alebo nie je to pochválené, alebo je to vlastne zosmiešnené, alebo nejakým spôsobom ponížené, tak dieťa získava o sebe pocit, že nie som dobrý a nemajú ma rodičia radi, že vlastne kým sa nebudem snažiť, kým to nebudem vedieť tak, ako to chcú oni, tak vlastne nebude tá moja práca dostatočná. A takýmto spôsobom sa formuje ako keby ten charakter človeka v rámci nejakého zranenia toho ja. My to nazývame psychológií narcistické zranenie. A vlastne dieťa si začne ako keby dokazovať a snažiť sa a vlastne formovať ten charakter v zmysle aj konštitúcie tela to takým spôsobom, že keď sa dostane v tomto období vzdoru do frustrácie, tak automaticky ten dých je zablokovaný. Zostane v nádychu a nevydýchne. Keď niečo chcete dosiahnuť a neviete a dostane sa vám do cesty prekážka, tak sa nadýchnete a zadržíte dých a nevydýchnete. Ten nádych nám z toho anatomického hľadiska fyziologického pomáha vlastne distribuovať kyslík do plúc a výdych ako taký pomáha ten kyslík distribuovať do všetkých orgánov tela, do krvi. Takisto je vlastne od kyslíku závislý nervovo-vegetatívny systém. A k tomu, aby sa vlastne vzruchy ako keby aj nervové prenášali. To znamená, že naše telo celé od hlavy až po končeky prstov je nejakým spôsobom okysličované
prostredníctvom dýchania, keďže zostane ten nádych, ja neviem, v tej oblasti hrude, tak vlastne tam dochádza k určitému stiahnutiu, k bloku. A keďže to chcem prekonať, dajme tomu silou, tak spravím to, že ten hrudník vypnem, že to dieťa sa vlastne napraví, ja to dám, ja to zvládnem a ja to ukážem, ja to dokážem. Takže ten hrudník sa začne formovať do toho ako keby roztiahnutia a to je vlastne tá oblasť tej sebahodnoty, tá časť segmentu oblasti srdca a hrudníka, to je naše ja. Keby sme išli možno, že do nejakej histórie alebo etnológie, že keď opice sa bíli do hrudníka, že ja, že ja som, tak proste naozaj aj my máme tú potrebu byť videný a vlastne vypneme vtedy hrudník, keď chceme, aby nás ostatní videli. Ale zároveň, keď sa neviem ako keby prispôsobiť situácii a neviem aj trošku povoliť, kedy tie ramená dám zase trošku dovnútra a oddychnem si a povolím, že aj keď náhodou sa mi niečo nepodarí, čo by som chcela, tak vlastne vtedy nezostanem v tom vypnutí, nebudem si to dokazovať, že to dokážem akceptovať. To je kvázi akceptácia tej bezmocnosti, že niečo, čo by som chcel, nemôžem. A vtedy ten človek tú traumu alebo ten charakter aj v forme tej fyzionomie sa nemusí ako keby formovať patologicky, ale môže byť ako keby zrelá štruktúra osobnosti. Patologicky by bola, keď by že nás začal bolieť hrudník, začnú boleť kríže a všetky somatizácie v rámci tela sa začne prejavovať ako keby bolesťou, nejaké tlaky, ktoré buď na nás spôsobuje okolie, alebo tlak, ktorý môžeme spôsobiť aj sami na seba. Keby ten hrudník, keď už teraz o tom hovorím, že bol prevažne treba zhrbený, to znamená z psychosomatického hľadiska, že sa stále poddávam tomu neúspechu a stále ako keby čelím kritike a priznávam si svoju chybu, hoci možno, že aj nie adekvátne, že si za tým nestojím, lebo nemám tú silu, lebo stále ma rodičia ponižovali a stále v podstate hovorili, že ty to nedokážeš, tak sa formuje ten charakter do takej ako keby do toho stavu súženia a už z toho psychologického hľadiska za tým sú určité také depresívne prežívania a formuje sa tá osobnosť do toho takého utrpenia a do takého možno, že pocitu bezmocnosti, že sa tomu poddá, nevie tomu čeliť a môže prežívať potom naozaj rôzne stavy úzkosti a depresie a zároveň bolesti chrbtice v oblasti ramien, v oblasti hrudnej chrbtice, v oblasti krčnej chrbtice. Čiže vlastne všetky tie segmenty tela a pohybový aparát ako taký má aj psychosomatický význam podľa na telo zameranej terapie. Môže mi nesprávne dýchanie zapričiniť ochorenie? A nejaké konkrétne? Z krátkodobého hľadiska určite nie. Ja si myslím, že všetci dýchame nesprávne. Čiže určite to dýchanie ako také máme všetci nejakým spôsobom blokované. A z dlhodobého hľadiska kombinácia nejakých stresových faktorov alebo psychogénnych príčin vonkajších, aby sa to nejakým spôsobom aj somaticky potom prejavilo. To znamená, že môžem mať nepravidelné dýchanie, keď mám veľa práce, veľký tlak, trebárs v práci, alebo je na mňa kladený tlak na rýchlosť, na výkon. Ten môj organizmus, dajme tomu, že nestíha. To znamená, že to nestíham to ako keby v úvodzovkách predýchávať, tak vlastne môže dochádzať ako keby k bloku vo vnútri. Že vlastne ako keby zadržiavam potom ako určité aj emócie, ktoré by som možno že chcela prejaviť, že nesúhlasím s tým, že ten tlak na mňa je kladený vysoko, podvolím sa mu, ako potlačím, dajme tomu hnev, ktorý môžem cítiť s tým, že s tým nesúhlasím a potlačím tú emóciu a dostanem sa do toho pocitu frustrácie z dlhodobého hľadiska. To znamená, že to môže byť aj rok, môže to byť aj 2 roky, dlhšie obdobie a potom môžem mať, dajme tomu, problémy so srdcom. Dajme tomu, môže vzniknúť arytmia, ale môže vzniknúť nejaká tachykardia, poruchy srdcového rytmu, alebo sa neviem zhlboka nadýchnuť. Čiže tu by som už do detailov, do nejakých ochorení, ktoré by mohli vzniknúť z hľadiska medicíny, asi nešla. Stále hovoríme o tých nejakých symptómoch, ktoré môžu ovplyvniť aj ten zdravotný stav a môžu spôsobiť nejaké ochorenie a môže to byť akékoľvek. Čiže vlastne tá frustrácia z nenaplnenej potreby alebo vysoký tlak, ktorému čelíme a to telo nestíháva pravidelne dýchať a nestíháva sa dostatočne okysličovať, môže spôsobiť aj blok v niektorých bunkách jednotlivých orgánov alebo v jednotlivých orgánových systémoch a podľa toho ten systém môže zostať ako keby časom byť problémový chorý. Či to bude zo somatického hľadiska ochorenie nejakého orgánu alebo z psychologického hľadiska to môže byť panický atak.
a úzkostná porucha, ktorá sa môže formovať. Čiže najprv nasadá úzkosť, zrýchli sa tep človeku, môže začať mať pocit ako dýchavičnosti, môže mať pocit, že ho zaleje horúci pot alebo studený pot a že vlastne ten tlak to telo nezvládne a vlastne stále to súvisí s tým, že nestíhal ako keby predýchávať, nestíhal stráviť, to tak nazvem psychosomaticky, to, čo vlastne sa od neho očakáva. Možno, že to, čo si on sám na tie svoje plecia naloží, že môže mať od seba vysoké očakávania, vysoko nastavenú laťku, ktorú chce splniť a neberie do úvahy, že to jeho telo potrebuje aj pokoj, čas pre nastolenie rovnováhy v tele, čiže to dýchanie pravidelne nám pomáha udržiavať rovnováhu v tele. A takže vlastne nerovnováhu môže spôsobiť blokované dýchanie. Rozprávame sa s pani doktorkou Denisou Maderovou, ktorá je klinická a poradenská psychologička a psychoterapeutka, venujúca sa hlbinnej psychoterapii zameranej na telo a psychosomatike. Pani doktorka, aké sú najčastejšie chyby, teda, ktoré robíme pri dýchaní a ako ich môžeme napraviť? Tie chyby, ktoré sú, tak ako som už spomínala, že to dýchanie nie je rovnaké v nádychu aj vo výdychu, čo by bolo pre človeka prirodzené. Dôležité je, aby si to začal uvedomovať, že keď sa treba zadýchávam, aj teraz, keď treba dlhšie rozprávam a nenadýchnem sa tak, ako keby som potom začala lapať po dychu. Čiže môžem chcieť povedať toho veľmi veľa, nenadýchnem sa, stále som v nádychu a idem veľké množstvo informácií, hovorím. Čiže vlastne môže sa mi stať, že sa o chvíľku ako keby mi dých ubudne a zrazu sa nenadýchnem a potrebujem sa nadýchnuť veľmi zhlboka. To už znamená, že už to telo dostávam do nejakej stresovej situácie. To znamená, že ľudia sa častokrát pri strese zadýchávajú a neuvedomujú si to a že vlastne nedajú si čas na to, aby som si trošku sadol, oprel sa, chvíľku to predýchal, aby som trebárs odstúpila od počítača, keď už som tam 2 hodiny, aby som nevnímala také množstvo informácií, kedy si ani nemusím uvedomovať, že nedýcham pravidelne a až sekundárne sa to môže prejavovať, že ma začnú páliť oči, bolí ma hlava, alebo ja neviem, že sa mi začne točiť hlava. To sú už také extrémnejšie situácie, alebo proste jednoducho cítim únavu. A tá únava už môže byť aj signálom toho, že to telo potrebuje si odpočinúť. A potrebuje tak, ako keby podáva ten výkon a stále ako keby tú energiu toho tela, ako to telo burcujeme k tomu, aby ten výkon vydávalo, tak ho potrebujeme tú energiu aj doplniť. A potrebujeme doplniť tým, že mu dovolíme ten oddych a že dôležité je, aby sme sa zamerali na ten výdych. Že ten nádych je síce prirodzený a pokiaľ je krátky a ten výdych je nedostatočne dlhý, tak v podstate už blokujeme si nejaké okysličenie v niektorých tkanivách a orgánoch. Čiže by sme potrebovali ako keby aj vydýchnuť a vtedy tým výdychom ako keby naberieme tú silu, môžeme pokračovať ďalej. Čiže dovoliť si ako pár minút vždy sa oprieť, a precítiť aj tú oporu a ten pocit tej úľavy oddychu a regenerácie, preto telo sa prejsť, pozrieť sa von oknom, možno, že pomôcť očiam pohľadom do diaľky, aby sa nejakým spôsobom trošičku ako keby zregenerovali, aby nepozerali stále na tie informácie, ktoré sú drobné, pozerám sa na počítač, čiže aj tam už je nejaká námaha nervového systému. Čiže aby sme mu dopriali ten oddych a regeneráciu cez ten výdych. Ten človek, ktorý má možno, že krátky nádych a dlhý výdych, tak častokrát sú to ľudia tiež, ktorí môžu prežívať úzkostné stavy a môžeme povedať, že sú už možno, že až viac unavení a vyčerpaní a že skôr možno, že nevládzuje to telo, že to už je takým signálom, že už keď vlastne nenadýchnem sa, že vlastne potrebujem aj ten kyslík dostatočne dostať, aby som okysličila sa, aby som bola v lepšej nálade, v lepšej kondícii, takže tam by bolo treba ten nádych zas predĺžiť. Čiže vlastne si to všímať, či to dýchanie je pravidelné. A samozrejme, že cvičením jogy alebo rôznych takých cvičení, na ktoré ľudia môžu chodiť, tai chi alebo qigong, vlastne tradičná čínska technika, ktorá vychádza ako z bojových športov, tak ten qigong vlastne pôsobí, ako pracuje priamo s okysličením celého tela a jeho orgánov, ale samozrejme aj yoga. Čiže skôr sú to tie východné smery v našom ponímaní, ktoré nám pomáhajú ako keby mať v rovnováhe ten dých, že pôsobia na tú rovnováhu a harmonizáciu, než len na výdaj, alebo len príjeme, alebo len relaxáciu. Ako sa dá pomocou týchto dýchacích techník zmierniť úzkosť alebo panické ataky? Dá sa to? Áno, určite, ale nedá sa to v takom okamihu, keď ten človek už nejaký panický atak zažije, že už dostane sa do poruchy panickej alebo ataku, ktorý spustí už strach.
a vlastne ten strach je taký veľký a to, čo sa deje s človekom v tej situácii, tak nevie ovplyvniť ani regulovať v tej chvíli. Už je tam prekročená naozaj hranica, čiže keď sa už do toho panického ataku dostal, znamená, že už tam bola prekročená miera ako keby tej neurotizácie toho nervového systému, aj vzrušivosť tej nervovej sústavy, že už takýmto spôsobom zareagovala z dlhodobého hľadiska, čo pôsobilo. Takže keď by mi prišiel takýto človek do terapie, tak by som s ním pracovala veľmi pomaly, s tým, že aby si najprv to svoje dýchanie uvedomoval a aby pracoval práve s tým, aby sa zameriaval na ten výdych. Pri panickom stave je veľmi dôležité sa zamerať na výdych pri dýchaní a nie na nádych, pretože ľudia sa boja, že sa zadusia. Stretávam sa v praxi s klientmi, ktorí prichádzajú s panickou poruchou od psychiatra už zamedikovaní, že ja sa bojím, že ja sa vlastne jedného dňa nenadýchnem, že ja zomriem, lebo nebudem vedieť dýchať. Čiže vlastne tá terapia ich smeruje k tomu najprv upokojeniu a k takej edukácii v tom, že vlastne dýchať sa nedá nevedieť, že je to úplne prirodzené. Ale zároveň, že pri tom ataku alebo strachu, že sa nenadýchnem, je dôležité sa skôr sústrediť na ten výdych, ako stresovať toho človeka, že nadýchni sa, s čím sa vlastne stretávam častokrát. A že tie teórie sú, že sa dá niekedy ako pri panickej poruche sáčok na ústa človeku a mala som klientov práve takto retraumatizovaných, že mi prišli s tým, že ja som sa nevedel nadýchnuť a dali mi v rámci prvej pomoci sáčok, aby som dýchala a ja som si myslela, že sa zbláznim. Takže vlastne nie vždy to funguje, čiže ja vnímam ako miernejší stres, že vydýchnite a na dýchu príde. To nie je možné, aby neprišlo. Čiže vlastne sa zameriame na takú stabilizáciu, akože toho človeka, upokojenie. Samozrejme, že sú techniky nie len dýchové, ale sú aj stabilizačné z hľadiska terapie zameranej na telo, ich používame. Čiže vlastne sú to priama ako keby manipulácia aj s telom alebo sprevádzanie toho človeka v tej regulácii toho dýchu, aby vlastne vnímal, že sa mu nič nestane, že mu nič nehrozí, že ho vlastne to jeho telo nezradí. Že keď bude vlastne dýchať pravidelne, že okysličia sa tie orgány, že tam, kde cíti blok, že povie mi, že má stiahnutý žalúdok a budeme tam chvíľočku dýchať a zároveň nestačí len dýchanie ako také, lebo to stiahnutie je pre niečo, keďže som hovorila, že to má nejaký psychogénny základ, tá choroba, takže tam môže čeliť nejakému konfliktu, nejakej frustrácii a môžeme povedať, áno, že to je môj ako keby nejaký strach, ktorý mám. A potom v tej terapii sa snažíme to spojiť a z čoho sa bojíte, že hrozí vám niečo v živote, s čím by ste to zo svojho života spojil. Alebo spojila, on povie, že no, ja neviem, bojím sa chodiť autobusom, alebo mám strach, že sa mi niečo stane, že umriem. A podľa toho už aká je tá jeho výpoveď vážna, že či sa týka života a existencie ako takej, alebo niečoho, čo vlastne nemôže ovplyvniť tej situácii, ako keby, že nemôže to mať, nemôže to dosiahnuť, že je to pocit bezmocnosti, tak potom s ním pracujem inak, pretože mi to vždy naznačuje na tú traumatizáciu a obdobie, v akom bol traumatizovaný. Čiže pokiaľ by to bolo, že je to ohrozenie o život ako takého, je to vážna naozaj informácia. A tam by som už predpokladala, že vlastne tamto v tom rannom vývoji pravdepodobne ten človek si zažil oddelenie od tej mamy. V tom rannom vývoji mohlo to byť aj problém pri pôrode, ktorý vznikol. Mohol sa treba raz ako keby to dieťatko hneď nenadýchnuť, že mohol mať nejaké problémy ako s vitálnymi funkciami. Alebo bolo oddelené viac ako na 40 hodín od matky. Čiže vlastne pre mňa to je zatiaľ informácia, pátrame, že či teda v detstve sa niečo nestalo, aby aspoň ten klient mal nejaký pocit, že áno, že tento dôvod je spúšťačom, že nie je to o tom, že ja som nejaký divný, alebo že som nejaký blázon, že proste prežívam niečo, nemal by som, ale proste hľadáme príčinu, ktorá reálne sa stala, kde mu to pomôže trošku prijať seba v tom, že ja som to nevedel ovplyvniť, nemohol som s tým nič urobiť, stalo sa to. A v tých situáciách, keď ma prepadne taký existenčný strach, si potrebujem chvíľočku sadnúť, predýchať to, uvedomiť si, či to súvisí so súčasnou situáciou, alebo sa to stýka minulosti, ktorá ma nejako stále ovplyvňuje a traumatizuje do súčasnosti, že či mi naozaj reálne niečo hrozí, že zomriem, alebo iba je to teraz moje telo, ktoré na to reaguje z pozície pamäti tela, že si to pamätá a že sa ocitám v situácii, ktorá je vlastne nie nebezpečná. A na to, aby si to vedel vyhodnotiť, ten klient aj racionálne potrebuje tým terapeutickým procesom sprejsť, čo trvá istý čas. To znamená, že len dýchovými cvičeniami ten panický atak zastabilizovať úplne nevie hneď, ale to, čo pre seba môže urobiť, je, aby si našiel pre seba bezpečné miesto, keby to bolo aj v dave ľudí, nejaké miesto, kde sa môže o niečo oprieť, sadnúť si a zostať chvíľku sám so sebou, chytiť sa svojho tela, nôh alebo proste seba ako takého, aby si vytvoril ten pocit bezpečia
v tom tele, aby to začal sa sústreďovať na dýchanie, teda na ten výdych a začal vnímať ako integritu svojho tela a seba ako takého, kým to neodoznie, lebo ten panický záchvat tiež netrvá dlhú dobu. Ako náhle to zvládne, tak ho to môže posilniť. Aha, nič sa mi nestalo. Čiže vlastne rovnakým spôsobom to zvládnem aj na budúce. Čiže on potrebuje mať pocit, že sa mu nič nestane, že mu naozaj nič nehrozí. Lebo ten strach vtedy pri úzkostiach býva niekedy naozaj existenčne ohrozujúci. Pocitovo. Spomínali ste v úvode, že to držanie tela môže naznačiť aj tiež nejakým spôsobom nejakú traumu. A ja sa chcem opýtať, že ako je to s bolesťou? Pomáha dých aj pri tomto? Že môže mi pomôcť zmierniť nejakú tú bolesť? Alebo môžem cez ten dých nejakým spôsobom si uvoľniť aj to fyzické telo? Je to taká kombinácia, že dôležité je si hlavne uvedomiť tú bolesť, asi že v ktorej časti tela sa nachádza. Pokiaľ sú to vnútorné orgány, tak je to trošičku akože ťažšia práca, kde už si človek ako keby potrebuje mať nejakú skúsenosť s tým, že už bol sprevádzaný tým procesom, ako to urobiť, ako zregulovať tie emócie a ako si to vlastne overiť, že do akej miery je to symptomatická bolesť alebo je psychosomatická. Tak potrebuje mať už vedenie psychoterapeuta. Ale pokiaľ je to pohybový aparát, kebyže som to tak možno, že ako mohla odporučiť poslucháčom, tak je to o tom, že vždy tá bolesť, keď ma bolí krčná chrbtica alebo kríže alebo chrbtica na akomkoľvek mieste, tak môže zobrazovať najprv len nejaký dlhodobú nepohodu toho organizmu alebo tlak, ktorému čelíme, môže to byť ale aj nesprávne sedenie. Čiže nemusia to byť len psychické traumy, môže to byť naozaj kombinácia tých faktorov. Čiže aj keď sedím dlho za počítačom, tak je automatické, že ten pohybový aparát to dlhodobo neznesie a že potrebovali by sme sa nejakým spôsobom pohnúť. Čiže to, čo môžem preto urobiť, je aj ten pohyb. To nie je, že len dýchanie, že ja by som sa mala vtedy pohnúť, zmeniť polohu, si zacvičiť si. Čiže tam je ako keby kombinácia aj tých rehabilitácie, keď už by tam bol aj nejaký nález na chrbtici, že lekári zistia, čiže odporúčajú na rehabilitáciu tých pacientov a zároveň ako rehabilitační pracovníci s nimi robia takisto cvičenia s dýchaním, alebo tie jednotlivé cvičenia súvisia s technikami dýchania, ktoré vlastne fyzioterapeuti vedia robiť edukovane. Ja nie som rehabilitačný pracovník, čiže vlastne, alebo terapeut, čiže úplne to nerobím tak ako oni. Ja sa viacej zameriavam na tie také psychosomatické symptómy a na ten pohyb, ktorý vediem toho človeka, aby urobil prirodzene, že čo by to telo v tejto chvíli potrebovalo. Že skúste vnímať, že keď vás bolí tá krčná chrbtica, tak skúste teraz ako zmeniť polohu hlavy, trebárs keď ho máte vystretú, skúste ju predkloniť, alebo prípadne potom dať nabok, že kde vám to ako keby sa povolí a kde cítite väčšiu úľavu. A keď to ten človek zmení tú polohu toho tela, prípadne poviem, že skúste teraz ako na tej sedačke sa pomrviť, pokrútiť a pohýbajte akože tým telom a skúste akože chvíľočku ten pohyb zvýrazniť a opakujte ten pohyb stále a iba vnímajte, že či sa to tam uvoľňuje, že či to tam ako keby vám nejakým spôsobom to pomáha. A potom ideme až do sekundárne do takého prežívania, takého psychického vlastne významu toho. Čiže poviem, že dobré, a keď ten pohyb robíte, dajme tomu tým telom, tak skúste vnímať, že čo to telo vaše potrebuje, čo tým hovorí. Čo povie, že ja neviem, že mám to z toho chrbta odhodiť preč, alebo mám teraz ako keby povoliť tú hlavu a čo by znamenalo to tá sklonená hlava. I že môže to symbolicky alebo psychosomaticky znamenať, že keď povolím hlavu, tak si uvoľním napätie, povolím. Môže to znamenať aj psychologický pokora, hej, keď hlavu skloním, keď ho zdvihnem a mám ho stále len zdvihnutý, môže to byť aj pýcha. Hej. Čiže môžeme vidieť, že pred kým potrebujete ako keby ísť, ustúpiť, pokoriť sa. Môže to byť aj pred samým sebou, že napríklad už nevládze, že už to nedám, už je to pre mňa veľa a potreboval by som konečne si priznať, že musím si dať prestávku. A že to neznamená, keď povolím, že budem nie dosť dobrý, že ma niekto za to potrestá. A toho sa väčšinou bojíme. Čiže tam by som už potom pracovala s tým, že a kto to hovorí, že teraz akože nesmiete povoliť. Kto to hovorí, že nemôžete si aj oddychnúť. Kto to hovorí, že stále máte ako čeliť nejakej skúsenosti. Ja hovorím, že skúste ísť do svojej rodiny. Kto to hovorí, povie napríklad mama, alebo povie otec. Čiže tam ako keby pracujem potom už s tými rodičovskými vzormi a s tým, že čo chcela tá mama od vás.
On stále chcel, aby to bolo perfektné. A stále to nebolo dosť. A stále som sa snažil. A stále som proste mal potrebu, že musím niečo preto robiť, lebo by to nebolo dosť. A tá terapia sama o sebe je taká, že keďže ja sprostredkúvam ako terapeut osobu tomu klientovi, ktorá mu to bude nejakým spôsobom regulovať v správnej roli toho rodiča. Vždy k nám chodia klienti zúfali alebo oslabení ako v nejakom probléme, v ktorom sa ocitnú a ako keby my sme terapeuti mali vnímať v nich to malé dieťa, ktoré tam je zranené, čiže sme v tej roli rodiča prenosovo. Analyticky to tak ako funguje, čiže my ho nemôžeme toho klienta vnímať rovnocenne v tom, že je úplne že zrelý, vedomý si a že vie si poradiť, ale teda nie je schopný. Čiže máme pre neho aj tu ten vplyv a autoritu, že môžeme korigovať tie jeho emócie a postoje, ktoré získal cez tú mamu. A môžem treba spovedať, že je to v poriadku. Že ste v poriadku taký, aký ste. Že vlastne je to v poriadku, keď môžete trošku povoliť. A že keď aj nerobíte na 100%, že to nevadí. Že to nemení vašu hodnotu, to nemení vás ako človeka. Ja snažím sa mu to potom v tom prežívaní, ktoré on má, akože dosť hlboké. My pracujeme v regresnom stave klienta, to znamená, že má počas celej doby zatvorené oči. A buď sú to metódy, ktoré pracujú v sede, že sedí klient a sú to skôr také akože jemnejšie formy tej regresnej práce, kde proste v tom regresnom stave, keďže máme zatvorené oči a nemáme kontakt s tou realitou, tak môžeme sa hlbšie dotýkať tých spomienok. Lebo ako náhle vnímate kontakt s realitou a ten človek otvorí oči, tak už vidí realitu a už nie je sám v sebe tak ponorený. Čiže vlastne častokrát sa v takomto hlbokom stave nachádza ako keby v tej roli dieťaťa, naozaj sa v nej emočne ocitne a emocionálne sa ocitne v tom, že naozaj je schopný aj prijať, že tú vetu, že mu poviem, že skúsim vám teraz povedať, že ste v bezpečí. A precíťte to, ako to prežívate, že si v bezpečí a nič ti nehrozí, nič sa ti nestane. A to je v tom stave, keď mi hovoril o tých všetkých emóciách, ktoré mal. A v tom stave, keď mi hovorí o tom, že sme už ich prešli aj cez to telo, už sme ich aj spojili s rodičmi a mu poviem, že si v bezpečí a vtedy tam môže dôjsť k rezonancii. Ale keď nedôjde k rezonancii, že sa to nestretne s tou rezonanciou a s prijatím toho klienta, aj to je v poriadku. Čiže mu poviem, nevadí, keď to necítite, nevadí. Ešte na to nie je čas. Ale aj tak vám poviem, že v tomto prostredí ste v bezpečí, že nemusíte sa báť. A opakovane takto pracujeme, dajme tomu, na tejto téme. Takže takto prebieha hlbinná psychoterapia zameraná na telo, ktorá pracuje aj s dýchom v rámci toho terapeutického procesu, ako ste teraz opísali. Áno. Vy ste mi ešte pred nahrávaním rozhovoru spomenuli takú jednu dôležitú vec, ktorú by som tu chcela povedať, a to, že tá psychosomatika často býva vnímaná ako taká alternatíva. Ale nie je to pravda. Ja to vnímam teraz, že čím ďalej, tým viac, že psychosomatická medicína je už v rozvoji aj z hľadiska medicíny ako medicínskeho odboru. Že naozaj aj všetky tie okolité krajiny v rámci Európskej únie už prechádzajú aj na ten model, aj Česká republika dosť rieši psychosomatické ochorenia v rámci medicíny. A vnímam to tak, že aj u nás lekári čím ďalej, tým viac vnímajú ten aspekt tej psychiky a tie psychogénne príčiny, ktorými sú stres, frustrácia, psychická trauma a konflikty, že vlastne sú za tými ochoreniami, aj sú príčinami jednotlivých ochorení a čím ďalej, tým viac sa o tom hovoria, nám možno, že aj tých klientov takto odporúčajú do terapie a možno, že je to aj z toho dôvodu, že lekár ako taký nemá čas ani kapacitu na to, aby sa venoval pacientovi úplne komplexne. Čiže ako psychosomatika to znamená akože pozeranie sa na ochorenie v prepojení toho tela a psychiky. A vlastne nemôžeme sa pozerať na človeka len z ochorenia hľadiska orgánu, ktorým za nami príde, ale tým, že vlastne medicína ako taká je veľmi široko zameraná, že lekári vlastne aj v tých jednotlivých systémoch, ktorých sú vzdelaní, tak neznamená to, že akože to prepojenie tam nevnímajú s ostatnými systémami, či je to dýchacia sústava, tráviaca sústava a tak ďalej. Ale vlastne tá psychika, ako keby, alebo psychický aspekt nebol vždy braný tak ako keby do úvahy a vážne, že vždy sa brali nejaké kauzálne vyšetrenia, kde pri psychosomatike ako keby tie príčiny ochorenia tých orgánov nemusia byť vôbec potvrdené. Čiže tam vlastne somatizácia môže byť, človek môže cítiť bolesť, neustále sa sťažuje na nejakú nepohodu a príde k lekárovi a spraví mu laboratórne vyšetrenie alebo aj iné vyšetrenia MR alebo CT, ktoré vlastne zaznamenajú ochorenie a vyjde nejaký negatívny výsledok a potom vlastne oni hľadajú často aj inú príčinu v rámci toho ochorenia.
Hovorí pani doktorka Denisa Maderová, ktorá je klinická a poradenská psychologička a psychoterapeutka, ktorá sa venuje psychosomatike a tiež hlbinnej psychoterapii zameranej na telo. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie a pozdravujem poslucháčov. Podcast nájdete okrem podcastových knižníc aj na portáli bezbolestichrbta.sk, kde si môžete prečítať ďalšie rady a odporúčania odborníkov o tom, ako na život bez bolesti chrbta. Pevné zdravie a do skorého počutia. Vysielanie podcastu podporila spoločnosť Vorvak Pharma Slovensko a stránka bezbolestichrbta.sk. Mediálnym partnerom podcastu je online magazín plný elánu, kde sa dočítate o zdraví a o mnoho viac.